Vitaj pri počúvaní podcastu Zdravie, energia, výkon. V týchto krátkych epizódach ti prinášam myšlienky na zamyslenie sa určené k tomu, aby ťa poučili a inšpirovali na tvojej ceste k lepšiemu zdraviu, mentálnemu a fyzickému výkonu. Každá z týchto myšlienok je založená na mojom osobnom rozvoji, štúdiách a aj praxe pri práci s ľuďmi. Ak chceš viac, navštív sk.dan2tv.eiss.eu. Dnes tu mám pre teba poučenia z pečenia. Poznáš to. Máš v hlave predstavu, vidíš obrázok, recept, vyzerá to skvele, dokonale. Keď to pripravuje ten človek, jednoduché, jasné, dáš to. A potom to vyskúšaš a dopadne to úplne, ale úplne inak. Takže mám dnes pre teba také poučenie z pečenia, z ktorého sa môžeme naučiť viac, aj čo sa týka výživy. Tu je môj príbeh zo včera. Strávil som pol dňa pečením dezertu, ktorý som chcel už dlhší čas vyskúšať. Bol to Jaffa Cake od šéf-kuchára Bruna Albúza. Mal som video recept, ale mal som voči nemu rešpekt. Pretože na jednej strane je to relatívne jednoduchý recept, ale má množstvo krokov a tým pádom si vyžaduje aj dlhší čas na prípravu. Navyše, situáciu som si skomplikoval aj tým, že som si ho chcel upraviť tak, aby bol poprvé vegánsky a francúzska kuchyňa je plná masla, vajec a cukru. A zároveň teda som nechcel, aby to bolo, že iba cukor a maslo, aj keď by som toto vedel jednoducho nahradiť vo vegánskej strave. A chcel som z toho mať trošku viac výživovej hodnoty. Mal som predstavu, vedel som zhruba ako na to, tak som sa do toho aj pustil. Poprvé, začal som s čokoládou. Rozpustil som na 43 stupňov, vychladil na 32, nalial do foriem, zlial a teraz čakal a modlil sa, aby sa pekne ustálila, ináč povedané vytemperovala. Vieme to tak, že tá čokoláda má krásnu, hladkú, lesklý povrch a keď ju zlomíme, tak pekne krupne. A vydarila sa. Ale keďže som mal silikónovú formu, teraz dostať ju z formy bol už problém bez toho, aby som ju nejak zlomil. Nejak som sa s tým pasoval a veľký problém bol, že okraje na tej čokoláde neboli zarovnané. Čiže mal som pologule, ale tie okraje boli potečené. A keď som sa ich snažil zarovnať, odlúpili sa mi. A zo 6 kúskov, čo som mal, som mohol použiť v konečnom dôsledku také 2. No nič, pokračoval som s cestom. Vajcia som nahradil aquafábou, vymiešal som ich, pridal som prášok na pečenie, upiekol. Pozerám na to cesto, popraskané krížom krážom, po okrajoch prihorené, jedným slovom nepoužiteľné. Tak som zamiesil nové cesto, dal som menej prášku na pečenie, kratšiu dobu v rúre a na druhý krát celkom úspech k spokojnosti. Bolo to použiteľné. Dobre, takže mal som 2 pologule čokoládové a mal som cesto. A teraz tretia vrstva, čím to naplniť, čiže tá plnka. Maslo, orechy, vajcia. Chcel som sviežu pomarančovú chuť a chcel som, aby to bolo vegánske a výživovú hodnotu, aby to malo trošku lepšiu. To znamená, že som sa musel výrazne odkloniť od receptu. Na to som už mal aj predstavu, aj skúsenosti predchádzajúce ako na to, takže to bolo to ľahšie. Bola to najľahšia časť celého tohto koláča alebo zákusku dezertu. Jednoducho vyšťavil som pomaranč, zredukoval šťavu spolu s klinčekmi a škoricou. Namiesto masla a orechov som rozmixoval cícer ako humus, zmiešal s pomarančovou šťavou, pridal trošku sušeného kokosa na zjemnenie a to bol úspech. Super. Ale čo teraz? Mám len 2 čokoládové pologule, takže vrátiť sa späť k čokoláde. Znovu, rozpúšťam čokoládu. No lenže sa zarozprávam a čokoláda mi prihorela. Čo znamená, že som ju musel všetku vyhodiť. Dobre, ďalšia várka. Rozpustiť, naliať do foriem, nechať vychladnúť,
vytiahnuť z formy. Tentokrát si už dávam pozor a dopadlo to oveľa lepšie. Teším sa a v tom prask. Jedna čokoládová pologula vypadne na zem a už sa len pozerám na črepiny na zemi. No nevadí, mám ich dokopy 6 a to mi presne stačilo na to, čo som potreboval. Spojiť tie vrstvy dokopy už bolo úplne že najjednoduchšie, ale vizuálne to nedopadlo podľa mojich predstav. No vravím si, nevadí, bol to prvý pokus, bolo to fajn. Chuťovo, podľa predstav. A tu sú tie poučenia, ktoré si z toho môžeme vziať aj do iných sfér života, aj do výživy. Poprvé, keď sa učíš, budeš chybovať. Očakávať dokonalosť na prvý pokus je návod na depresiu. Pravdepodobne by si odo mňa nečakal, že by som to spravil dokonale na prvý pokus, ale možno očakávaš od seba, že prídeš na to, ako vhodne jesť pre svoje ciele, alebo ako trénovať, možno na prvý alebo druhý pokus, alebo rýchlo. Veľa ľudí má práve takéto očakávanie, ktoré ich vedú alebo odradia. Druhé poučenie. Predstava a realita bývajú diametrálne odlišné. Tak ako pri mojom pečení, recept na to, ako v úvodzovkách upiecť stravu, ktorá je vhodná pre teba a tvoje ciele, je jasný. Má svoje kroky a má svoje ingrediencie. Ale v realite, aj keď postupuješ podľa receptu, nemusíš dosiahnuť rovnaké výsledky. V mojom prípade rúra nepiekla rovnomerne. S týmito problémy so schopnosťami, ktoré som nemal v určitých oblastiach. Schopnosti a vonkajšie okolnosti jednoducho zohrávajú významnú úlohu v pečení, ale aj v strave. Často sa niečo pokazíš alebo musíš improvizovať. Pozri sa len, pečie celé Slovensko, koľkokrát sa tam niečo podobné stane. A to isté je aj vo výžive. V oboch prípadoch je však podstatné poznať princípy a nenechať sa odradiť prípadnými zlyhaniami. No a pokiaľ by si chcel pomôcť s tvojím receptom na stravu, nečakaj, nenechaj sa odradiť a napíš mi. Dajme si 15-minútový hovor, počas ktorého zistíš na to, ako postupovať ďalej. Tento hovor je zdarma a pokiaľ budeš chcieť nasledovne so mnou spolupracovať, potrebovať viac podpory, super, môžeme sa dohodnúť a rozprávať ďalej. Ale cieľom tohto hovoru je nasmerovať ťa na správny cieľ, pomôcť ti s tvojím receptom, tak aby si napredoval.